Tak, sme naživo. Dobrý deň vám, želám, vážení priatelia. Vidím, že viacerí už ste čakali 5 minút pred začiatkom, to ma veľmi teší. Prosím, cíťte sa tu skoro ako doma a dúfam, že strávime užitočných niekoľko minút tak, aby ste sa jednak vy niečo nové dozvedeli, inšpirovali sa a zároveň aby som dostal nejakú spätnú väzbu na to, čomu sa venujem alebo tomu, čo robím. Vítajte, priatelia, ešte predtým, ako začneme, len si dovolím veľmi krátky taký úvod, ako vlastne vyzerá to prostredie, v ktorom sa vidíme a čo môžete vlastne použiť. V pravom dolnom rohu vidíte tlačidlo Povídať si. Keď na to kliknete, tak sa vám otvorí vlastne nejaké okienko, kde vlastne môžete chatovať so mnou, ale aj s tu prítomnými ostatnými našimi kolegami a kolegyňami. Keď, povedzme, počas webináru by ste chceli položiť nejakú konkrétnu otázku, prosím, použite tú časť, ktorá sa volá otázky. Je to kvôli tomu, aby som v čete, povedzme, tam asi je ťažko nájsť vlastne nejakú otázku, keď vlastne budete komunikovať. V tých otázkach vlastne viem si to rýchlo nájsť a prípadne to zodpovedať. Je tam ešte tlačidlo ankety, to znamená, mám tam už pripravenú prvú anketu, keď na to kliknete, tak teoreticky už môžete zahlasovať a mám tam vlastne jednoduchú otázku, ktorá sa týka práve nášho dnešného webináru a to je otázka, že či používate nejakú procedúru, nejakú šablónu alebo nejaký nástroj pro zadání vzdelávacieho projektu. To je, inak priznám sa, že keď som pripravoval ten webinár, tak stále som mal, nie je to taká ako jednoduchá vec, ktorú každý robí a budem tu proste nosiť drevo do lesa, ale ukázalo sa, že skutočne je to asi vec, ktorá málo kedy, povedzme, sa používa v takej podobe, ako by som vám to doporučil. Preto prosím, vezmite to ako inšpiráciu, ktorá vám môže pomôcť pri vašej práci. Dobre, takže priatelia, teraz môžete kľudne hlasovať a ja vidím, že už ste hlasovali a sú tu aj ľudia, ktorí používajú nejakú procedúru. Samozrejme, to sa teším, niektorí z vás ešte nie a niektorí vôbec nič také nepoužívate. Takže myslím si, že ste na správnom mieste a prípadne si môžeme aj vymeniť naše skúsenosti, ktoré sa vlastne k tomu viažu. Super, ďakujem. Poďme teda na to. Prosím, ak budete mať otázky, použite tú sekciu otázky. Ak si chcete, povedzme, len nejako komentovať to, čo uvidíte, môžete samozrejme do chatu dať. Áno, Lenka to už využila. Dobrý deň aj vám. Dúfam, že vlastne vašu zvedavosť uspokojím. Takže poďme na to, čo ma inšpirovalo k tomu inak design briefu. Musím povedať, že na webinári, ktorý som mal pred mesiacom, tak som vlastne spomenul takúto vec, že väčšinou vlastne dostávame nejaké zadania v takomto duchu. A teraz je jedno, že či ste nejaký dodávateľ vzdelávania alebo pracujete vo vašej firme na L&D a vlastne príjmate takéto požiadavky od vašich kolegov alebo od oddelení z celej firmy. No a väčšinou sú také naozaj straightforward, ako sa hovorí u nás na dedine, čiže priamočiare a ako vidíte, chceme e-learning na komunikáciu pro našich zamestnancov. Pochopiteľne časť nejakých dodávateľov by to vzalo jasne, čokoľvek chcete, vám to pripravíme, ale keď to myslíme so vzdelávaním vážne, tak mali by sme sa nad tým zamyslieť, ako povedzme toto zadanie vlastne špecifikovať a ako si vlastne ujasniť, čo vlastne je potrebné urobiť, čo má byť cieľom a tak ďalej. Zdá sa to zdanlivo ako samozrejmá vec, ale mňa prax ukazuje, že väčšinou je to na jednej strane pochopiteľné, že napríklad tí objednávateľia povedzme nie sú odborníci na vzdelávanie, čiže z ich pohľadu je to proste taká jednoduchá vec. Ako takú situáciu, že chcete si kúpiť nové kolo, bicykel, tak vlastne poviete, hej, predajte mi nejaké kolo. No lenže tu samozrejme musíte vlastne vyjadriť, že či na tom kole chcete dochádzať do práce alebo na tom robiť výkonnostný šport, voziť na tom deti a vlastne ten
ako na začiatku. Takže na týchto veciach vlastne stávame a ja som sa inšpiroval tým, ešte ukážem vám samozrejme tú šablónu a vlastne postup, aký ja používam a chcem ale povedať, že to nie je môj nejaký vynález, ja som to vlastne vždy skombinoval z viacerých takýchto zdrojov, pretože nie je asi prekvapením, že veľa, povedzme, kreatívnych profesí s niečím takým bojuje. Predstavte si, povedzme, takých architektov, keď im niekto povie, hej, chcem, aby ste mi navrhli nejaký dom, tak samozrejme, že potrebujete oveľa viacej informácií. No a na to sa vlastne vyvinul tzv. Design brief a to je vlastne, dalo by sa to preložiť ako kreatívne zadanie. Ja sa ospravedlňujem, že nemám na to nejaký vhodný český alebo slovenský ekvivalent, ale takto to už býva s novými vecami, že ak to som ja, že by som navrhoval, ako by sa to malo vlastne volať v našich jazykoch. Takže používam ten výraz design brief, čo sa dá naozaj preložiť ako nejaké kreatívne zadanie. No a vychádzam z toho vždy z takých dvoch myšlienok a možno vám tieto myšlienky prídu ako samozrejme a triviálne, což je v poriadku, ale ja stále vlastne sa k tomu musím nejakým spôsobom vrácať. V prvom rade, keď dostaneme takéto zadanie, je potrebné nejakým spôsobom aj tomu objednávateľovi sa s ním nejako zladiť, jednak zistiť od neho informácie, ukázať, že to, čo chceme nejakým spôsobom dosiahnuť, je trošku zložitejšie, ako povedzme bola tá prvotná predstava. V prvom rade vzdelávanie je proces a nie jednorazová aktivita. Možno vás to prekvapí, ale jednoducho vzdelávanie je hodne komplexná záležitosť. A vlastne keď predpokladáme, že jedna nejaká vzdelávacia aktivita nám vyrieši, povedzme, nejakú vzdelávaciu potrebu, je to pomerne vlastne odvážne, až by som povedal naivné presvedčenie, pretože na to, aby sme skutočne vlastne to, čo získame zo vzdelávania, uplatnili v praxi, potrebujeme aj mať vytvorené nejaké podmienky a tak ďalej. Čiže je to skôr nejaký proces, ktorý má samozrejme množstvo aktivít, záleží od toho, akú samozrejme vzdelávaciu aktivitu ide. Myšlienkou, ktorá je v zásade veľmi zásadná, je uznať, že vzdelávanie nie je cieľom, ale prostriedkom, ako dosiahnuť. Tu my musíme vlastne akceptovať, že jednoducho skutočne ako nie je zmyslom proste to vzdelávanie mať alebo ho realizovať, ale zmyslom je použiť to vzdelávanie pre nejaké ciele, ktoré chceme vlastne dosiahnuť. Tak, ale už ste určite zvedaví. My inak tieto myšlienky sa hodne vlastne snažíme používať a my máme vlastne takú trojicu zásad, ktoré vlastne som uplatnil aj v tom design briefe, tak možno aj toto môže poslúžiť ako inšpirácia. Ako to robíme my v našom learning designovom štúdie Opus. V prvom rade vzdelávanie má dopad. To znamená, že za úspešné vzdelávanie považujeme také vzdelávanie, ktoré skutočne vlastne zmení niečo, zmení výkon toho zamestnanca, zmení to, ako tá organizácia funguje a podobne. Čiže tu je práve vzdelávanie tým prostriedkom, ako dosiahnuť takýto cieľ. Druhým princípom, ktorý uplatňujeme, je tzv. Zmocnenie. To znamená, vždy sa snažíme pri vzdelávaní rozvíjať toho človeka a vlastne hlavne jeho schopnosť učiť sa. Je to dané tým, že naozaj človek nie je nejaká prázdna nádoba, do ktorej nalejeme nejaké znalosti a vec je hotová. Musíme vlastne toho človeka rozvíjať tak, aby jednoducho bol schopný potom aj celý ten proces toho uplatnenia tých naučených vecí v praxi zvládnuť. Čiže za to ten empowerment, to znamená zmocníme tých ľudí, účastníkov, aby vlastne to vzdelávanie vedeli používať alebo použiť. A neviditeľné vzdelávanie, to je taký vtipný princíp. Máme takú predstavu, alebo sme presvedčení, že vzdelávanie by malo byť vlastne vnorené do tých pracovných aktivít, respektíve činností toho človeka, ktorý sa vzdeláva, tak aby to nebolo nejaké oddelené, toto je vzdelávanie a toto je skutočná práca, ale pokiaľ je to možné, vlastne vnoriť to takzvané do tej pracovnej činnosti. No a ako vidíte, je to pomerne ambiciozne. No a jedným z takých ako kamienkov toho úspechu je práve použitie toho design briefu. Takže poďme sa na to konečne pozrieť a ja samozrejme ešte som zabudol spomenúť, že budete mať možnosť si pozrieť aj záznam, keby vám náhodou niečo ušlo a samozrejme v priebehu webinára s vami budem zdieľať aj samotnú šablónu na tento design brief, ktorú si budete môcť stiahnuť.
a použiť ju, prípadne si ju upraviť, určite to takto urobíte. Takže máme design brief, ešte možno pár slov k tomu, ako to vlastne reálne používame. Pri takomto vyjednávaní, prípadne pri zisťovaní, čo vlastne je potrebné urobiť, je veľmi časté, povedzme to, že prichádzame do kontaktu s viacerými osobami. Moje také súkromné pozorovanie je, čím korporátnejšia organizácia je, tým viacej ľudí je nejakým spôsobom zapojený do toho vlastne procesu tvorby nejakého vzdelávacieho programu alebo čohokoľvek. V tomto prípade by som doporučoval použiť workshop, to znamená, že ten design brief je možné použiť aj ako workshopovú aktivitu, s tým, že vlastne tak sa dá eliminovať veľmi taká zbytočná diskusia. Keď ste niekedy vlastne takto na nejakých meetingoch proste so skupinou ľudí snažili sa vlastne dôjsť k nejakému záveru, tak viete, že je to pomerne zložité, ľudia do toho naozaj vnášajú rôzne dojmy v kombinácii s nejakými faktami a nie je úplne jednoduché sa s tým zorientovať. Môj taký ako postreh je, že najväčší problém častokrát býva, a dokonca som našiel, že sa to vlastne používa na to označenie, takzvané HIPO, a je to vlastne akronym anglického výrazu, že je to vlastne highest paid person opinion. To znamená, že názor najlepšie plateného človeka je zásadný. To znamená, keď ste boli na nejakom meetingu, kde boli vysoko postavení ľudia, tak vlastne čokoľvek povedali oni sa bralo ako nejakým spôsobom zásadné a treba to rešpektovať. A ako sa tomu vlastne vyhnúť, je práve použiť design brief vo forme workshopu. Ja to robím dokonca aj v online forme, to znamená, že ľuďom zdieľam nejaký Miro-board, kde vlastne ich len požiadam, aby vlastne svoje názory na tie lepiky napísali a vlastne pripli na tú virtuálnu tabuľu. Dá sa to samozrejme urobiť aj offline. Ak vlastne máme dočinenia len s jedným človekom, alebo je to vlastne kompetentný človek, ktorý nám vie poskytnúť všetky informácie, design brief sa dá robiť aj ako interview. Zvyčajne to vlastne dopadne tak, že robím interview napríklad s 2 alebo s 3 osobami osobitne. Aj toto je možnosť. Prosím, berte to tak, že vždy vlastne podľa situácie, podľa možností si to vieme vlastne kreatívne prispôsobiť. Prakticky moja skúsenosť alebo rada je, že žiadny nástroj vlastne sa nedá používať univerzálne. Vždy vlastne by sme mali nejakým spôsobom reagovať na tú aktuálnu situáciu. Tak, a ako vyzerá ten design brief? Ako vidíte, veľmi jednoducho. Je to vždy vlastne nejaká otázka, respektíve povedzme téma, na ktorú vlastne sa snažíme získať odpoveď. Ako som povedal, môžete to urobiť workshopom alebo tú otázku položiť v rámci interview. No a poďme hneď na prvú. A inak ja som dlho iteroval, to znamená menil ten náš design brief, on stále ešte vo vývoji, možno o rok to bude vyzerať inak. A menil som aj poradie vlastne tých otázok. A toto, čo vlastne vám prezentujem, je na základe mojej skúsenosti. Možno s tým uspejete aj vy, možno si to zmeníte. To nechávam určite na vás. Takže prvá otázka sa týka problém, ktorý potrebujeme vyriešiť, alebo výzva, ktorej budeme čeliť. Priatelia, už len samotná tá formulácia týchto 2 otázok je veľmi zásadná, pretože ak klient povie, že je to výzva, ktorej budeme čeliť, máme to super, lebo máme čas sa na to pripraviť nejakým spôsobom, to môže byť premyslené, môžeme nejakým spôsobom sa pripraviť na situáciu, ktorá ešte len nastane. Ale samozrejme v 90, možno 5% prípadov je to proste problém, ktorý potrebujeme riešiť. To vlastne obvykle je vlastne obvyklé. Jednoducho, ak zistíme, že nás proste niečo trápi, hľadáme na to riešenie. V opačnom prípade, ak je to nejaká výzva, tak je to vlastne aj dobrá známka, že tá spoločnosť alebo organizácia nejakým spôsobom funguje strategicky, myslí dopredu a vtedy je to vlastne oveľa jednoduchšie. Pri tejto otázke ja dávam aj doplňujúce. Vždy vidíte, že na tej šablóne je tam dole aj vlastne doplňujúce otázky. Opäť si môžete podľa toho reagovať na tie odpovede a doplňať tam doplňujúce otázky. Berte to, že vlastne len asi potrebujeme zaznamenať tieto veci.
prečo je dôležité sa tým zaoberať a aký je kontext vlastne toho problému alebo výzvy. Vždy je, ak ste hlavne vlastne mimo tej organizácie, je to skvelé vlastne porozumieť tomu, prečo je to dôležité, aký to má súvis, aký to má význam pre tú organizáciu. Totiž to je dosť rozdiel navrhovať vzdelávanie pre jedno oddelenie a napríklad navrhovať vzdelávanie, ktoré povedzme výrazne zmení to, ako funguje celá organizácia. Takže toto je potrebné si ujasniť na začiatku. A hneď tá prvá otázka je taký breaking point, taký ako bod zlomu, lebo tam sa vlastne ukáže, jak vlastne tí ľudia, či vlastne vedia zadefinovať ten problém. Ako vidíte, na druhej strane, na tej pravej strane máte zase vlastne na to reakciu OK, tak aké dáta alebo aké dôkazy máme k dispozícii. To znamená, že či si môžeme takto overiť, že či vlastne tie tvrdenia alebo ten problém sa naozaj zakladá na nejakých faktoch, môžeme s nimi pracovať a môžeme ich hlavne nejakým spôsobom monitorovať. Predstavte si, ako povedzme za problém sa považuje klesajúca napríklad výkonnosť zamestnancov, tak asi na to budú existovať nejaké dáta a zároveň tie dáta, ak o nich vieme, tak vlastne vieme ich použiť potom po našej intervencii, po našom vzdelávaní, zistíme, ako sa vlastne mení vlastne tá výkonnosť napríklad tých zamestnancov, či je to pozitívne alebo negatívne. Čiže tu vlastne si hneď ujasníme. Inak samozrejme, že tá druhá otázka býva väčšinou problém, nemáme tie dáta k dispozícii. Opäť, ale keď vlastne ten náš respondent nevie na to odpovedať, je to dobrý dôvod povedať si OK, tak teda musíme zistiť, musíme nájsť tie informácie, musíme ich nejakým spôsobom získať. A tým pádom inak mne tu toto pomáha otvárať vlastne aj to také ako mienku vlastne tých ľudí, s ktorými ja prichádzam do kontaktu, napríklad sú to objednávateľia, kde vlastne zrazu zistujú, OK, toto nie je úplne taká jednoduchá vec, musíme oveľa viacej informácií poskytnúť, pretože nevieme odpovedať na takéto vlastne základné otázky. Takže tu samozrejme stačí, keď si napríklad v tom prvotnom kontakte len poznačíte, dobre, majú povedzme nejaký learning management systém a dajú sa z toho vytiahnuť nejaké dáta, majú nejaké dáta o produktivite ich ľudí a tak ďalej. Čiže vieme s tým pracovať, prípadne ak na to nevedia odpovedať, môžeme vlastne sa dopytovať, kto by ako vedel, povedzme, nám tieto údaje poskytnúť. Takže vidíte, to je vlastne na výkop, je toto úplne zásadné. Veľmi často sa mi stáva, že práve pri týchto otázkach strávime najviac času, pretože zásadné skutočne sú. OK. Veľmi možno prekvapujúca otázka je číslo 3. Ako bude vypadať úspech? To je veľmi zaujímavá imaginatívna otázka, pretože veľa ľudí, povedzme, vám na to odpovie, tak budeme radi, keď sa nejaké vzdelávanie podarí. Ale presne úspech má spočívať v tom, že sa skutočne to objaví, alebo sa to prejaví, povedzme, na nejakej zmene, na vylepšení niečoho. Proste tá zmena bude viditeľná. Toto je dobré aj na tzv. Management očakávaní, že vlastne tí klienti alebo tí, ktorí vlastne od nás chcú vzdelávanie, musíme ich očakávania nejakým spôsobom manažovať. Väčšinou tie očakávania sú buď veľmi vysoké, alebo vlastne tí ľudia sú spokojní s tým, že sa nejaké vzdelávanie vlastne uskutoční. Takže požiadajte toho respondenta alebo respondentku, aby vám vlastne popísali ten úspech, čo bude považované za úspech. Dá sa niekedy vlastne aj to nejako presne kvantifikovať. Predstavte si, že ja neviem, v takých profesiách, kde sa povedzme ten výkon dá celkom merať, napríklad predaj, a tak povedzme, že obchodníci dosahujú povedzme 75% z tých plánovaných povedzme nejakých obchodov. Povedzme, chceme to zvýšiť na 85. Čiže to bude vyzerať ako úspech, ak vlastne sa nám podarí zvýšiť tú úspešnosť tých predajcov povedzme o 10%. To je celkom ambiciózny cieľ, ale pre vašu predstavu asi toho dostačuje. OK, otázka napravo. Ako zaistíme udržateľnosť dopadu vzdelávania? A to je presne to, že vlastne si otvárame tie nejaké zadné vierka
aj k tomu, aby sme vlastne aj po vzdelávaní mohli povedzme intervenovať tak, aby tí ľudia mali možnosť to používať, aby mali priestor, aby mali vytvorené podmienky. Pozrite sa, koľkokrát sa stalo, že aj vy ste sami boli na nejakom vzdelávaní a vlastne niečo ste sa naučili, ste namotivovaní to skúsiť a zistíte, že vo vašej práci to nemôžete urobiť, lebo nie sú na to vytvorené podmienky, niekto si to neželá, a neviem. Potom vlastne je to naozaj mrhanie času, peňazí a energie, povedzme na niečo, čo vlastne nevieme využiť. A samozrejme, že takto aj podsúvame myšlienku klientovi, aby vlastne plánoval, že to vzdelávanie vlastne nemá zmysel len ho vlastne uskutočniť a vlastne nebudú nadväzovať na to ďalšie aktivity. Katarína sa pýta, akým spôsobom sa dá merať u tréningov typu SOLF, napríklad komunikácia a tak ďalej. A samozrejme, to je presne to, že čo má byť výsledkom. Keď napríklad si predstavte, že budete trénovať ľudí, aby napríklad na customer care, starostlivosť o zákazníkov a chcete napríklad, máte napríklad nejaké skóre, ja neviem, že 90% vlastne volajúcich klientov je celkom spokojných, ale 10% nie. Ak povedzme sa s tým neuspokojíte, chcete vlastne dosiahnuť vyššie číslo, práve vlastne výsledkom toho tréningu sa nemeria vlastne samotný nejaký komunikačný level alebo nejaké tie schopnosti, ale ten výsledok. To znamená, že tí ľudia po tréningu povedzme vedeli lepšie komunikovať a vlastne to skóre bude postupne stúpať. Čiže vždy sa snažíme merať ten výsledok. Môžeme merať samozrejme aj vzdelávanie, ako povedzme ľudia obstoja vlastne v rôznych testoch alebo nejakých skúškach a tak ďalej, ale čo sa prípadne komunikácie v tíme, opäť povedzme, môžete zvoliť nejakú metriku, napríklad, že budete sa dotazovať členov tímu, ako hodnotia komunikáciu v nejakých aspektoch, ja neviem, povedzme otvorenosť komunikácie, ja neviem, vlastne vyberiete si nejaké kritériá, dotazujete sa, každý vlastne vyjadrí svoj názor, máte nejakú predstavu, ako asi vlastne funguje tá komunikácia v tíme. Zadáte vlastne nejakému lektorovi alebo nejakej firme, ktorá vám dodá tento tréning, ktorá sa na to sústredí. Inak je to aj výhoda, vlastne už hneď vieme, čo vlastne ako potrebujeme zlepšovať. Uskutoční sa tréning a potom sa hodnotí to, ako povedzme sa tie ukazovatele menia. To znamená, ako narástli povedzme nejaké ukazovatele od toho merania pred tréningom a po tréningom. Toto sú pomerne jednoduché veci, ale všimnite si, že väčšinou sa v organizáciách uspokoja s tým, OK, zvládli sme tréning a teraz je to na ľuďoch. Samozrejme, musíme si to zmerať, aby ten skutočný dopad, to je vlastne to, Katarína, ktorú som spomínala na začiatku, že nemali by sme sa upínať na to samotné, ako nie je cieľom, ako robiť vzdelávanie, ale cieľom dosahovať nejaké výsledky. Tak snáď som vám odpovedal. Dobre, poďme až tu, vidíte, až na 3. slajde sú vlastne, kto je cieľová skupina. Tu sú vlastne otázky, ktoré nás klasicky ako napadajú. Neviem, ako máte vlastne skúsenosti, ale ja veľmi často dostávam odpovede na túto otázku. Sú to fajn ľudia, viete, to sú skvelí ľudia, bude sa vám s nimi dobre pracovať. To je výborné, na to sa môžeme tešiť, ale samozrejme potrebujeme viac informácií. Všimnite si, že ani nás tak nemusí zaujímať nejaké demografické informácie, ale skôr povedzme ich vzťah k danej téme, ak sú naozaj motivovaní k tomu niečo zmeniť. Ja už som minule používal ten legendárny príklad na konci roka, keď ľudia plačú, že nestíhajú, je veľa práce, tak niekoho napadne, OK, urobíme im tréning time managementu. Viete si asi predstaviť, ako naštvete tých ľudí, ktorí proste nestíhajú a ešte v tom období majú absolvovať tréning time managementu. Vidíte, zlé načasovanie a vlastne takéto informácie viete od tejto cieľovej skupiny získať. Samozrejme, ja inak preferujem tú druhú časť, čo máte na tej pravej strane, ako cieľová skupina v skutočnosti pracuje. Musím sa tu priznať, že mne sa tiež stalo raz, sme robili práve taký vzdelávací program pre klientov jednej firmy, teda zamestnancov jednej firmy a vlastne ukázalo sa, že povedzme nástroj,
v tomto prípade prezentácia, ktorú sme vlastne ako na tom okolo toho postavili, ten program sme zistili, že vlastne oni pri obchodných jednaniach vlastne nemajú možnosť vlastne prezentácie vôbec používať, pretože navštevujú klientov priamo pri práci, kde sú to stavby a tak ďalej, že tam ako s nejakým monitorom a prezentovať na prezentácii proste je úplne mimo. Čiže aj takéto veci sa môžu stať a keď vieme, ako cieľová skupina pracuje, dáva nám to vlastne priestor k tomu, aby sme vedeli vlastne to vzdelávanie prispôsobiť práve tomu, ako vlastne tí ľudia pracujú. Keď si spomeniete, to je jeden z našich princípov, že vlastne to neviditeľné vzdelávanie, že má byť vnorené do tej pracovnej činnosti. Skúste, ľudia to určite ocenia a vlastne je to veľmi iný spôsob, ako povedzme odísť niekde na tréning, potom sa vrátiť do tej reality a keď to urobíte priamo počas toho pracovného procesu, aj také veci sa dajú. Dobre, potom veľmi zaujímavá otázka, priatelia, toto je taký veľmi, z toho získam zaujímavé informácie, či sú v organizácii tzv. Subject Matter experti alebo Masters Performers. Vysvetlím. Subject Matter expert znamená, že je to vlastne nejaký interný expert, ktorý sa vlastne danej téme nejako venuje. Je to človek, ktorý proste toto má nejakým spôsobom na starosti. A Master Performer je vlastne ten zamestnanec, ktorý je skúsený, ktorý by sme mohli povedať, že toto je taký benchmark, tak by sme chceli, aby aj ostatní fungovali. Títo ľudia, ak sú v organizácii, tak sú skvelým zdrojom vlastne informácií. Vy vlastne môžete, dokonca aj to by som celkom doporučoval, ten vzdelávací program alebo to vzdelávanie orientovať tak, aby sme vlastne pomohli ľuďom dosiahnuť úroveň napríklad tých master performerov. Hej. Zistíme, čo robia dobre, v čom sú dobrí a vlastne na tieto veci sa môžeme sústrediť. Lebo tu máte vlastne dobrý príklad toho, ako niekto vlastne dokáže podávať dobrý výkon, čiže môže to byť inšpirácia pre ostatných, čo potrebujú zlepšiť, aby dosiahli takúto úroveň. Tí subject matter experti sú dobrí, ktorí vám vlastne dajú vlastne zaujímavý obsah alebo vedia vám pomôcť práve s formuláciou toho obsahu. Väčšinou, a je to skutočne, keď tvoríme nejaký obsah, tak nie sme experti na tú tému, keď povedzme tvoríte povedzme na nejaké predpisy alebo napríklad zákonné normy, tak samozrejme nie ste právnikom, ale keď tam máte práve takého subject matter experta právnika, ten vám vie podať aj veľmi zaujímavé príklady, hej, jak to používajú v praxi, aké situácie nastávajú. Čiže toto je veľmi cenné preto, aby to vzdelávanie skutočne bolo k veci a presne tak, ako to v skutočnosti prebieha. Spomeňte si, keď sa zúčastníte nejakého vzdelávania a vlastne počúvate o niečom, čo vyzerá síce super, ale viete si predstaviť, že proste v praxi u vás to funguje úplne inak a nie ste schopní to použiť. OK, no a na pravej strane máme, kto je stakeholder alebo tzv. Decision maker, to znamená, kto je ten, kto má rozhodujúce slovo, kto vlastne ten výsledok bude schvaľovať alebo niečo podobné. Títo ľudia sú strašne dôležití, pretože na ich názore jednoducho záleží. A tým, že vlastne vieme, o koho sa jedná, vieme nejakým spôsobom s nimi komunikovať, spolupracovať a vlastne veľmi by som doporučoval, aj keď veľmi často v praxi tí ľudia chcú byť v takej pozícii. Dobre, pripravte niečo a ja vám to odsúhlasím, alebo nie. Toto je veľmi taká situácia veľmi nepríjemná, lebo vlastne vy ako keby strieľate a vlastne snažíte sa trafiť a vyhovieť tomu stakeholderovi. To je podľa mňa veľmi zásadná chyba, lebo my by sme nemali vyhovieť stakeholderovi, čo keď sa mýli. Hej, mali by sme vlastne sledovať ten cieľ, ktorý sledujeme a ten stakeholder vám vie vlastne v tomto pomôcť, vie s vami spolupracovať a toto je vlastne niečo, na čo by som vám doporučil týchto ľudí vlastne začať s nimi vlastne spoluprácu, komunikovať s nimi a tak si vlastne vyjasniť už na začiatku tieto vedy. Iná vec je, že veľmi často povedzme nemajú úplne jasnú predstavu, to je rola nás, aby sme vlastne aj vďaka tomu design briefu vlastne rozdiskutovali jednotlivé témy a aby to priviedlo vlastne k nejakému výsledku. Tak, samozrejme, chýlime sa k záveru, aké sú možné obmedzenia a prekážky.
Veľmi často vás môže prekvapiť, že sú napríklad nejaké časové limity, ja neviem, sezónnosť, povedzme určite organizácii, že musíme to stihnúť pred napríklad vianočnou sezónou a podobne. Čiže tieto obmedzenia a prekážky je veľmi dobré poznať, byť na ne pripravené a jednoducho rátať s ním. Mám taký bizarný príklad z nedávnej minulosti. Som účastný jedného takého projektu, kde je veľká vlastne štátna inštitúcia a vlastne dodávateľ im pripravuje už vlastne rok taký leadership program. A na moje ako fakt neuveriteľné, to bolo neuveriteľné prekvapenie pre mňa, keď na schôdzke nakoniec vyplynulo, že tá organizácia už pol roka im beží iný leadership program z nejakého európskeho programu. A teraz predstavte si tú situáciu toho tvorcu, že vy sa niečo snažíte vytvoriť, navrhujete niečo a zrazu zistíte, že vlastne už niečo podobné začalo bežať v tej organizácii a no, viete si asi predstaviť, aká vlastne aj takáto situácia môže vzniknúť. Takže to sú možné obmedzenia alebo prekážky, takže je potrebné nejakým spôsobom s tým pracovať. No a samozrejme termíny a rozpočet, to znamená, tie termíny a rozpočet všetci vieme, že sú vlastne viac menej orientačné, málo kedy sa to podarí nejako dodržať, ale je dobré si vlastne na začiatku aspoň toto ujasniť vždy, ale je priestor, povedzme to potom nejakým spôsobom ladiť, alebo niekedy vlastne sme príliš optimistickí pri tých termínoch a niekedy vieme, že triviálna vec môže trvať týždne, lebo dotyčný je na dovolenke a tak ďalej, takže neplánujte to úplne presne. Tak, a čo je zaujímavé, čo vás možno prekvapí, to sú posledné otázky. Aká je vaša vzdelávacia kultúra v organizácii? A mnohí by ste možno mali tendenciu sa na to pýtať hneď na začiatku. Moja skúsenosť je taká, že mal som to na začiatku a väčšinou mi ľudia vlastne to popisovali veľmi tak nejakým spôsobom optimisticky, že sa radi učia a tak ďalej. A potom v priebehu vlastne ďalších otázok sme zistili, že to tak asi nie je, alebo že vlastne tá predstava je trošku odklonená od reality. Prečo som sa rozhodol to dať na záver? Pretože väčšinou tí ľudia sa zapotia pri odpovediach na jednotlivé otázky a potom vlastne to ich hodnotenie tej vzdelávacej kultúry je oveľa objektívnejšie. Hej, vlastne sami uznajú, že povedzme, OK, v tomto nie sme úplne najlepší, na to musíme pracovať a podobne. A to je vlastne to, čo vlastne chceme aj vlastne s takýmto objednávateľom sa dostať do situácie, keď sám uzná, OK, nevedeli sme odpovedať na tretinu týchto otázok, musíme sa na to pozrieť detailnejšie. A to je presne to, čo chcete dosiahnuť, lebo uľahčí vám to potom prácu a samozrejme odrazí sa to na tom výsledku. Posledná otázka, neviem, či poznáte taký ten bežný trik komunikačný, že skončíte s niekým nejaký rozhovor a poviete, tak to je všetko, ďakujem, teším sa na budúce a vlastne predtým, ako skončíte, tak sa povie, a ešte možno jedna otázka. A ľudia, ak sú uvoľnení, tak vlastne vedia na toto ešte povedzme lepšie reagovať. Používajú to od kriminalistov až po terapeutov. No a ja používam takú poslednú otázku, že na čo sme sa mali ešte zeptať. To znamená, že im možno je vec, ktorá je naprosto zásadná, ale my vlastne sme o nej nevedeli a teda sme sa na ňu nemohli ani opýtať. Čiže povedzme častokrát tam ľudí povedzme nápadne, aj možno veľmi často to aj dokonca uvedú, že viete, je to taký detail, ale možno by ste o tom mali vedieť. A vykľuje sa z toho veľmi dôležitá informácia. Takže skúste nad tým sa zamyslieť. No a ako vidíte, toto je vlastne taký ako príbeh vlastne zhruba nejakých 10 otázok, ktoré v tom design briefe sa snažíme zachytiť. A ja by som vám veľmi doporučil, vlastne, ja to vždy robím tak, že vlastne tie odpovede zachytím, buď si robím poznámky, alebo to mám nahrané a vlastne urobím z toho sumár, zapíšem to do toho formuláru a pošlem to samozrejme klientovi, ktorý mi to môže tam doplniť, povedzme niečo, čo považuje ešte za dôležité a tak ďalej, ale vytvára to takú záväznosť, to znamená, že sme sa na tomto zhodli a keď vlastne budete na tom ďalej pracovať, vlastne viete sa na to odvolať, ale dostal som takúto informáciu a podobne. Michaela sa vlastne komentuje a vlastne dáva aj otázku,
že pracujete často s TOMAS testami, abychom zistili, aké vzdelávaniu konkrétneho jedince je potreba. Často si taký zamestnanec bere vzdelávaciu potrebu více za svou a môže s konzultantom své vzdelávanie lépe zacieliť. Stáva sa občas, že nechceš, mají pocit, že nemají potrebu sa vzdelávať. Co s takovými jedinci? Jasne. To je presne vlastne tradičná vec, kedy vlastne ľudia nejako potrebujú vlastne nejakú konfrontáciu, ale myslím to ako pozitívne s tým, čo nevedia. To znamená, že veľmi veľa, hlavne sú to aj kľudne profesionáli, ktorí sú odborníci vo svojej oblasti a majú tendenciu, povedzme, mať taký ako postoj, ja to viem lepšie, ja toto nepotrebujem alebo niečo podobné, což je určite fajn, ale vlastne vždy je priestor sa nejako učiť a pri takýchto vlastne ľuďoch, ktorí povedzme nemajú potrebu sa učiť, dá sa vlastne vytvoriť aj povedzme, alebo navrhol len teraz, ako trebalo by sa asi na to pozrieť detailnejšie, ale čo by som doporučil, je vlastne otestovať vlastne ich možnosti. Často sa to dá, myslíte si, že to nie je vzdelávanie pre vás, tak máme tu pre vás povedzme nejakú prípadovú štúdiu, ako by ste postupovali. A teoreticky to môže byť veľmi zaujímavá vlastne aj vaša vlastne taká orientácia alebo kalibrácia, čo tí ľudia vedia, ako fungujú, ako pracujú. A nakoniec môžete uznať, super, ten človek je skvelý a je to subject matter expert a použijeme ho pre túto. Ale veľmi často, ako asi Michaela tušíte, to skončí tak, že tí ľudia uznajú, OK, tak toto asi by som si mohol nejakým spôsobom doplniť. Ľudia inak veľmi často vlastne pristupujú k tomu vzdelávaniu s tým, že ako viete, vlastne my vo vzdelávaní sa snažíme, aby to vzdelávanie nejakým spôsobom sa napájalo na to, čo už tí ľudia vedia. Čiže aj toto sa dá nejakým spôsobom použiť, že povedzme tých ľudí najprv testujete. Predstavte si jazykové vzdelávanie. Hej. Viem anglicky a nemusím povedzme chodiť na nejaké konverzačné cvičenia. Urobíte si test a tam zistíte, že povedzme získal som len nejaký ako nižší počet bodov, tak jednoducho je to motivácia, je to aj dôkaz, že mal by som sa na to pozrieť. Takže je viacero spôsobov. Otázka je, ľudia sú, by som tu doporučil byť trošku opatrný, lebo ľudia sú veľmi citliví na testovanie, veľmi ťažko to nesú ako takú nejakú neradi to robíme, takže dá sa to vlastne zaobaliť aj tak, že vlastne potrebujeme tých ľudí rozdeliť do nejakých skupín alebo niečo podobné. Záverečné vyhodnotenie vzdelávacieho projektu v návaznosti na design brief. Áno, mali by sme, vlastne Jozef, zdravím vás, určite je to dobré vlastne evaluovať, že vlastne aj pre nás, aj pre samotných objednávateľov je veľmi dobré, ak si povedzme napríklad po skončení projektu vlastne ten design brief znova otvoríme a vlastne pozrieme si, v čom sme sa mýlili, čo nám povedzme, ktorá informácia nám chýbala. Môže to byť veľmi zaujímavá spätná väzba aj pre jednu, aj pre druhú stranu. No a samozrejme vyhodnotíme, ako sa to doplnilo. Čo sa týka záverečného vyhodnotenia, hneď sa k tomu dostaneme. A klasické, keď sa vyznáte ako v design thinking, tak klasická metóda how might we, to znamená, jak bychom mohli. A toto je vlastne taký sumár celého design briefu. Keď sa vám to podarí nejakým spôsobom naformulovať, čiže jak bychom mohli, a to zamýšľaná akcie napríklad komunikačným tréningom pre konkrétnu cieľovú skupinu, napríklad tým prodeje, aby, a to je ten požadovaný výsledok, aby, zvýšili svoju výkonnosť o niekoľko percent. Hej. Čiže to už je oveľa jasnejšie zadanie, ku ktorému máme množstvo detailov, vieme, odkiaľ to prichádza, aká je potreba a podobne. To mňa vždy baví na tých dizajnových metodách, že častokrát tie jednoduché metodiky sú proste veľmi funkčné. Keď chcete vedieť taký ako príklad, to môže byť, hej, že jak bychom mohli zlepšiť online interakcie s klienty pro členy sales týmu, aby prodali o 15% více v kvartálu číslo 3. Hej, čiže takým spôsobom. A raz sa mi stalo, že klienti to chceli proste celé nejakým spôsobom uzavrieť formálne, takže sme mali k tomu ešte akože podpísali sa po ten design brief, že áno, toto je naše zadanie, toto sú informácie, ktoré sú pravdivé a validné.
A ja som vlastne podpísal, že bolo to veľmi trošku byrokratická organizácia, ale uznali sme, že áno, toto máme zadanie, je to, keď si predstavíte architektúru, máme tu Jozefa, tak asi viete, že vlastne tieto veci je možné aj ošetriť takýmto spôsobom. Takže to je vlastne výsledok. No a keď sa Jozef pýtal, že aké je vlastne vyhodnotenie, tak samozrejme ten výsledok by mal byť potom podrobený tomu. Môže sa stáť, že povedzme tým vašim, povedzme nejakou intervenciou dosiahnete povedzme ten nárast o 10%, a preto to treba evaluovať, či vlastne sme mohli vzdelávaniu urobiť lepšie, alebo povedzme podmienky na trhu boli, že vlastne tie premenné, ktoré tam vstupujú do týchto vecí, častokrát môžu byť, napríklad ten tím prišiel od 2 ľudí, odišli, takže povedzme, môžu tam byť okolnosti, ktoré sa dajú zohľadniť, ale aspoň máme vlastne nejaký cieľ. Dobre, aby som nezabudol, priatelia, ja vám teraz zdieľam šablónu, ktorú myslím, že môžete vidieť teraz na svojich obrazovkách. Keď si kliknete na tú šablónu, tak sa vlastne dostanete na Google Disk, kde je vlastne tá celá šablóna v takej vlastne použiteľnej podobe. Môžete si ju, alebo doporučujem si ju stiahnuť, to znamená, že si ju môžete uložiť ako PowerPointovú prezentáciu alebo nejako inak. No a samozrejme, veľmi by som vás ako vyzval, aby ste si to upravili podľa seba, zmenili si otázky a uvidíte, či povedzme sú to veci, ktoré povedzme viete využiť, alebo povedzme potrebujete tam niečo iné, takže určite budeme rád, keď aj povedzme si to skúsite pri najbližšom takomto projekte vyskúšať a povedzme mi napíšete, že celkom to fungovalo, alebo ktorá otázka povedzme, ktorú ste tam zaradili vy a bolo to vylepšenie a takto si môžeme pomôcť. Takže super, môžete si to vlastne vyskúšať a prezrieť v kľude. No a to by bolo z mojej strany prakticky všetko. Chcem ešte povedať, že keď ma sledujete na LinkedIne, tak o pár dní ja vlastne k tomu pripravím ešte blog s nejakým ako sumárom, bude tam videozáznam, aj samozrejme link na tú šablónu, takže keby ste náhodou alebo chceli to povedzme zdieľať aj iným kolegom, nech sa páči. Urobte to, budem rád a možno tak spolu prispejeme k tomu, aby povedzme to vzdelávanie sa rodilo jednoduchšie a samozrejme, aby ten efekt bol čo najlepší. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ešte keď chcete, môžete samozrejme zdieľať otázky. Ja vždy vlastne som otvorený, čiže keby vás ex post napadlo ešte niečo, kľudne sa ozvite, určite s tým skúsime niečo urobiť. Ja vám ďakujem za hojnú účasť. Teším sa niekedy na budúce na takomto webinári a držím palce vo vašich aktivitách a niekedy na budúce. Dovidenia a nashledanou. Majte sa pekne.